takto skáču vrabce, vrabce žitko zobkajú, čim, čim, takto pijú vodičku, hore kúkajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú. A teraz budeme vysoko skákať ako žabky, skáč, skáč. Takto skáču žabky, žabky, takto kvákajú, takto skáču žabky, žabky, takto kvákajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú. A teraz budeme otvárať pusinky ako rybky. Takto plávajú rybky, rybky, takto plávajú, takto plávajú rybky, rybky, takto plávajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú. A ruky to. La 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 la. Sa volá kolo, kolo. Ty ju poznáš? Kolo, kolo mlynské, Za 4 rynské kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo bác. Vyhoria všetci. A vezmeme si ho lipinku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme. Sa zaučíme. No krásne, tak ešte raz. Ešte raz to bolo krásne, krásne. Pochytaj sa za ručičky. Pochytaj sa, pochytaj. Pripraviť sa. Kolo, kolo mlynské, za 4 rynské Spievaj, spievaj. kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo Bác. Výborne, všetci ho oblikujte. vezmeme si ho lipinku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme. Sa zatočíme. No krásne, zatieskaj. Niečo mám pošteknilo vo vrecku. Máš mikrofón. Ale nie v tomto, ale v tomto. Toto v tomto? Áno. Jaj. Ja niečo tam je. Zahrenko. Ale však tam nie je ten hád. Pozri sa tam. Mám sa tam pozrieť? No tak povedzte 3, 4, poď. 3, 4, 3. Ja, je tam. Hád, áno. Ako vyzerá? Zelený je ako ty. Takýto? Áno, zelený. Spýtaj sa, či sa nevolá Hugo. Hugo? No dobre. Ahoj, hadík. Nevoláš sa náhodou Hugo? A vlastne, čo tam robíš? Ticho, možno mi niečo povie. Si horší. No, Zožere nás. nie. Povedal, že vraj je náš kamarát a že je zo Spievankova a že by si chcel s nami zaspievať pesničku a volá sa Hugo. No, paráda. No tak už sa ho nebojím. No čo, mám ho vyťahnuť? Ale pre istotu sa ho spýtaj, či nás nepohryzieš. Či nás a nehryzieš? Že nie? No tak ja idem na to. Ja slizký studený. Ahojte, deti, nebojte sama, ja som dobrý hád. Ja by som si chcel s vami zaspievať o mne pesničku. Zaspievate si ju so mnou? Jasné. To som rád. Decka, tak poďte, pochytáme sa za ručky. Tak, pochytaj sa, pochytaj. Urobíme dlhokánskeho hada a budeme všetci pritom spievať. Dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. Dnes je veľká paráda,
dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. Hustým lesom preliezame, cestu chvostom zametáme, dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. Výborne, a ešte raz zasič ako hák, zasič. Super! Dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. Dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. Hustým lesom preliezame, cestu chvostom zametáme. Dnes je veľká paráda, my sa hráme na háda. A ešte raz zasič ako hák. Super, no to bolo krásne. Fíha, Čo to bolo? ale veď my sme sa premenili na vláči. Počítaj sa za chrbátiky za seba. Správte nám tunel. Aha, tu je tunel. Ide vláčik, ide vlak. A vy, milé deti, poďte nasadať. Pôjdeme my do Popradu, kúpime si čokoládu. Ide vláčik, ide vlak. No poďte na koníky, aj do tunela. Ide vláčik, ide vlak. A vy, milé deti, poďte nasadať. Pôjdeme my do Žiliny, tešíme sa na maliny. Ide vláčik, ide vlak. A za vláčik tuneli. Ide vláčik, ide vlak. A vy, milé deti, poďte nasadať. Ja vláčik keď trafil do tunela. Budeme tam raz, dva, tri. Ide vláčik, ide vlak. A ešte za vláčik tuneli. Výborne. A vláčik prichádza do stanice Poprad. Spomaľuje, zastaví, nadýchne sa a vysyčí paru. Výborne, zelený skaj. To bola jazda. No to bolo krásne, decka. Veď my sme viezli aj toho hada. Ja som na to skoro zabudla, pozri. Ahojte, deti, no to sa mi veľmi páčilo, ako ste ma odviezli na vláčiku. Nikdy v živote som necestoval vláčikom a ďakujem, že ste si so mnou zaspievali moju pesničku. Ale teraz sa už musím vrátiť naspäť do spievankova. Tak majte sa tu krásne a hlavne spievajte. Ahoj, ahoj. Ahoj, Hugo. Ahoj. Tak poď naspäť do spievankova, Hadík. Tak, no perfektné. Decka, a aby sme boli trošku spravodliví, aby ste neboli iba vy tu na pódiu, dobre, tak sa trošku vymeníme. Takže detičky, ktoré ste tu na pódiu, poďte týmito schodíkmi dole. Tak, tu ti pomôže táto mamička zlatá, dobrá. A tie detičky, ktoré ste tam pripravené, asi takto isto veľa, tak môžete prísť na pódium, budete stancovať, dobre, s nami. Tak poď, poďte odvážlivci, tady do hore. Ahoj, vítaj. No poďte. Poď. Ideš? Vy nejdete, to ste na rukách mami. No daj ich sem. Ideš tancovať. Poď. Asi všetci sa nevystriedame, ale aspoň niektorí. Nevadí, budeme tancovať aj na mieste. No čaute. Vítajte. No. A teraz sa pokúsime byť tichučko, aby sme počuli, že či niečo zase je v kufríku. Ticho, niečo som tam počula. Niečo tam funí. Však, počula si, niečo tam funí, však. No,
Už stačí, deti. Dobre, už stačí, detičky, aby sme sa zmestili. Tak. Áno, tak som tu zase pri kufriku. No, pomôžete mi, dobre, poviete 3, 4, tak poď. 3, 4. Mamička moja, čo to tu je? Je tu nejaké veľké zahrajko? Rafaela! Čaute, decka! No jasné, veď ja som vaša kamoška, Rafaela Storožka. Ja by som si tiež s vami chcela zaspievať úplne pesničku. Zaspievate si ju so mnou? Jasné! Jasné, Rafaela. Poďte, decka, urobíme dlhokámsku storožku. Zaraďte sa za sebou, za chrbátiky sa pochytajte. Ja budem hlava. Dobre, poď. Takto sa pochytaj a ideme na to. Ja som vaša kamoška, Rafaela Storožka. Mám červené ponožky a patrí medzi stonožky. Rafaela! Mamička, pomôž mi nejaká. Rafaela! Čuk, čuk, bugy. Rafaela! Čuk, čuk, bugy. Rafaela má s tobou. No poď, urob storožku, musíš sa chytiť, aby sa boli stonožka. Rafaela Storožka. Mám maličku hlavičku a na zadočku mašličku. Rafaela! Čuk, čuk, bugy. Rafaela! Čuk, čuk, bugy. Chyť sa. Rafaela! Čuk, čuk, bugy. Rafaela má s tobou. Ajde sa. Ja som vaša kamoška, Rafaela Storožka. Mám červené ponožky a patrí medzi stonožky. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela má s tobou. Ja som vaša kamoška, Rafaela Storožka. Mám maličku hlavičku a na zadočku mašličku. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela má s tobou. A ešte raz. Ja som vaša kamoška, Rafaela Storožka. Mám červené ponožky a patrí medzi stonožky. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela, čuk, čuk, bugy. Rafaela má s tobou. Aj ručičky daj hore. A zatoč sa. Pekne. A zatleskaj, lebo to bolo krásne. Joj, to sa mi tak páčilo. Zahrajko, no vy ste tak krásne spievali a tancovali, že až sa mi nechce vrátiť domov do Spievankova. Veď tu kľudne zostaň s nami. Vážne, mohla by som sa tu na vás zostať pozerať? Áno, ja si ťa tuto tak zavesím. To by bolo perfektné, Zahrajko. Daj ma na také miesto, kde ťa dobre uvidím. Ja No, to som veľmi zvedavá. dobre uvidím. No, tu vás vidím perfektne. Ja, no, a čo mi zaspievate? No to my nevieme, Rafaela. No, veď to. My nevieme, čo nám kráľovna ďalej schovala do kufra. Veru. Tak ticho, možno sa tam niečo ozve. Počula sa. Počuli ste? Ticho, ešte raz. Čo to je? Opica? Tak dobre, idem sa tam pozrieť. Čudni si? Ticho. Tak, idem tam. Kufliček. No, dobre. Takže poviete 3, 4 a ja ho otvorím, dobre? 3, 4. Ja môj, dúfam, že to nebude nejaká velikánska gorila. Jupi! Judy, a ty tu čo robíš? Čaute, decka! No ja som vaša kamoška Judy. Ja by som si tiež s vami chcela o mne zaspievať pesničku. A o mojom najlepšom kamarátovi Slonovi. No, zaspievate si ju so mnou? Áno. No jasné, Judy. My dokonca vieme, ako urobíme slona. Chytíš si to s jednou rukou. Chyť si tak. Všetci. Ukáž. Ujo. Chyť si to s jednou rukou. A druhú prestrč cez tú prvú ruku. Ukáž. On si pustiť. No. Dobre. Perfektne. Máte?
ideme slony, dupeme znamenou, poď. Ide slon, veľký ako dom. A teraz pusti slona, pretože Za ním skáču opice, drsné sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drsné sú jak ploštice. tak, a ešte raz, tie slony, choboty, poď veľké slony najväčšie. Ide slon, Výborne! veľký ako dom. A kde sú tie opice? Za ním skáču opice, drsné sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drsné sú jak ploštice. Výborne, ale teraz, ticho, pretože sa k nám vo vysokej tráve prikráda Leo. Podažte. Ide Leo. My nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Tak ešte raz, a už aj spievaj, dobre? Priprav sa. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Uak, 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 my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Výborne, žabky. Poďte, všetci ukazujeme ešte raz. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Uak, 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 my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Uak, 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 my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Kvak, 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 kvak. Poďte, žabky, skáčte. Super, no to bolo krásne zapískané. Ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Jaj, ešte keď sme mali oči. Takže ten záver. Oči, uši, ústa, nos. Dobre, už to vedia. Takže môže začať súťaž. Vy ste všetci porotá a pozeráte, že kto vydrží od začiatku do konca. Dobre, potom sa vás opýtam. Takže, pripravte sa. Pozor. 3, 4. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči. Ešte raz. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči. Ale títo všetci rodičia teda vyhrávajú, počúvajte, akú cenu. Poslušné deti, na prvé slovo, na celý rok, teraz. No, perfektné, tak hovorí ruky, kto je tu teraz šťastný. Hovorí ruky, jaj, tak si všetci môžeme zaspievať poslednú pesničku. Keď si šťastný, dneskaj rukami. Keď si šťastný, dneskaj rukami. Keď si šťastný, dneskaj. Keď si šťastný, dneskaj. Keď si šťastný, dneskaj rukami. A ideme dúpať. Keď si šťastný, dúpaj nohami. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri do tvoje. Výborné, a luska. Keď si šťastný, luskaj prostami. Lus, lus. Keď si šťastný, luskaj prostami.
šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj prstami. A pozor teraz všetci. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Keď si šťastný, rob to ešte raz. Luskaj, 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 luskaj. Hola, hej! Keď si šťastný, rob to